Ahojte, moji milí priatelia. Srdce mi trhá, keď vidím, ako naša opozícia zatvára dvere pred nami bežnými ľuďmi, ako ty a ja, ktorí chceme len pokojný život a lepšie zajtra pre naše rodiny. Namiesto toho, aby sme sa spolu rozprávali ako susedia pri plote, tu počujeme len hlasný krik. Buď si známy, alebo si nepriateľ. Jednička alebo nula, nič medzi tým. No a to nás všetkých zničí, pretože sme jedna rodina. Slováci, Maďari, Rusíni, Rómovia, Gorali, Vietnamci a iné národnosti, ktoré tu žijeme, a všetci sme občania Slovenska. Spomeňme si len na september tohto roka. Išlo o ústavu a o našu rodinu, hodnoty, ktoré nás držia všetkých pokope. Opozícia hneď nazvala ľudí z KDH a hnutia Slovensko zradcami len preto, že sa pokúsili nájsť strednú cestu. Viete, ako mi to celé pripadá? No ako občania, nerušte nás. Robíme opozičnú politiku. Občania, nerušte nás, lebo my píšeme pravidla budúcnosti. Myslíte si, že to je to práve to dobré pre našu krajinu? Prosím vás, opozícia, zastavte sa na chvíľu. Čo ak ten druhý, koho ste označili za nepriateľa, má aspoň taký malý kúsok pravdy? Otvorte prosím srdcia a sadnite si k stolu a počúvajte sa navzájom bez zlosti. Len tak, ruka v ruke, postavíme demokraciu, za ktorú sme štrngali v 89. na námestiach. Len tak postavíme demokraciu, kde sa budeme cítiť ako doma, kde bude bezpečne v tomto nebezpečnom svete a kde hlas každého z nás, áno, aj tvoj, niečo znamená. Prečítajte si môj komentár na Sita.sk, link nájdete dolu v príspevku, pridajte aj svoj názor, pretože zmena začína u každého z nás. Ďakujem vám z celého srdca a želám pekný sviatočný deň.